Začína sa spravodajský blok televízie Oravia Orava dnes. Vítajte pri jeho sledovaní. V Brezni sa v roku 1806 narodil evanjelický kňaz spisovateľ Karol Kuzmány. Bol farárom vo Zvolene a v rokoch 1832 až 1849 v Banskej Bystrici, kde tiež vydával časopis Hronka. Neskôr bol profesorom teológie vo Viedni a od roku 1860 superintendentom evanjelickej cirkvi v Banskej Bystrici. V roku 1863 sa stal prvým podpredsedom Matice slovenskej a zaslúžil sa tiež o založenie slovenského gymnázia v Martine. Skladal hymnické piesne napríklad Kto za pravdu horí. Zomrel 14. augusta 1866 v Turčianskych Tepliciach. V roku 2006 v Novákoch zával približne 2000 kubických metrov bahnistej zeminy zabil 4 baníkov. Zahynuli Pavol Papaj, Vladimír Ondrejka, Jozef Néčeji a Milan Zrnek. V hĺbke 200 metrov boli v čase závalu aj ďalší ľudia, ktorým sa však podarilo uísť. Nasleduje prehľad dnešných aktualít. Lampiónový sprievod. V Lesnej sa deti učia po novom. EJA predstavila katalóg. Smrť na parkovisku. Zaujímavá kombinácia. Koniec nočnému lyžovaniu. V minulosti sme si lampiónový sprievod spájali s oslavou niekdajšieho politického zriadenia. Rodinné centrum Drobček v Námestove však zrealizovalo pochod z iného presvedčenia. 11. novembra sa oslavuje Deň svätého Martina, ktorý je patronom bratislavskej arcidiecézy, že v 4. storočí a podľa legendy sa napriek príšernej zime podelil o svoj pláž so žobrákom. Keď zomrel biskup v Tur vo Francúzsku, ľudia si želali nového biskupa Martina a hľadali ho dokonca lampiónmi. Na pamiatku príhody, keď Martina hľadali ľudia lampiónmi, sa v mnohých mestách konajú lampiónové sprievody. Uplynulú nedeľu aj v Námestove. Prečo ste sa rozhodli realizovať tento lampiónový sprievod? Viete čo, bola to taká myšlienka, že sme dlho nič nerobili pre mesto a že by sa to mohlo. A čítali sme ohľadom toho, že v iných mestách sa na Martina, na Svätého Martina konajú lampiónové sprievody, tak sme si to spojili s tým a povedali sme si aj my, že spravíme lampiónový sprievod, keďže tu už strašne dávno nebol. Keďže ja nie som námestovčanka, ale sú tu väčšinou, čo sú členkami našimi námestovčanky a oni na to pamätajú strašne dobre, že majú pekné zážitky z toho lampiónového sprievodu, tak sme chceli vlastne vrátiť staré časy späť. Neobávali ste sa toho, že tento lampiónový sprievod budú spájať povedzme pred 20 rokov s tou minulosťou? Neviem, my sme to chceli spojiť s tým vlastne s tým Martinom hlavne, preto som to aj povedala na začiatku všetkým ľuďom, že preto to je, preto sme to my spravili. Kedysi sa tie lampiónové sprievody konali podľa mňa kvôli inému, nie ako my. Účastníkov z prievodu bolo na prekvapenie dostatok, predovšetkým najmenší mali z toho skutočnú radosť. Vzhľadom k poveternostným podmienkam sa nepodarilo vypustiť balón šťastia, akcia však splnila svoj zámer. Môžeme predpokladať, že o rok tu máme lampiónový sprievod v Námestove opäť, aspoň dúfajme. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Učitelia prvého stupňa a cudzích jazykov, prváci a piataci v Oravskej Lesnej sa zapojili do projektu Efektívne stratégie učenia sa v prvom a piatom ročníku. Zameraný bol na štúdium odbornej literatúry, školenia učiteľov, vytvorenie vzdelávacích programov, inováciu učebných materiálov, vytvorenie metodických príručiek a náučných i gramatických tabúľ. K pozitívam projektu patrí nákup učebných pomôcok, školiaceho materiálu, interaktívnej tabule a notebookov, ktoré majú prispieť k modernizácii vyučovacieho procesu. V októbri sa projekt skončil, no učitelia už začínajú uvažovať o novom. EJA Interiér predviedla na firemnej akcii svoj katalóg. Na prezentáciu prišli viacerí odberatelia a zákazníci. EJA Interiér je odborníkom v zriaďovaní interiérov závesnými systémami a dekoračnými materiálmi. Uplynulý týždeň sa firma prezentovala nielen svojim odberateľom, ale aj širokej verejnosti. Predstavili tu aj svoju prvú novinku. Takže dnes sa tu koná v našom showroome prezentácia nášho nového katalógu.
ktorý je úplne čerstvý, vyšiel len včera a je určený hlavne veľkoodberateľom. Samozrejme, so všetkým tovarom z tohto katalógu sa bežne môže stretnúť každý zákazník, ktorý k nám príde. Akcia tak umožnila zákazníkom nahliadnúť do celkového sortimentu firmy, ako aj využiť možnosť objednávky vybraného druhu tovaru. Čo sa týka garníž, alumíniových profilov, rímskych roliet, japonských stien, dekoračných materiálov, prestieraní, všetko, čo sa týka vlastne ohľadom zariadenia interiéru. Ako vy vnímate doteraz ten záujem o túto prezentáciu? Je to vlastne dvojdňová akcia, je ešte vlastne len 3 hodiny, ale už máme vlastne práce vyše hlavy, stále naše obchodné zástupkyne sa stále venujú nejakým zákazníkom. Je to veľmi dobrý spôsob prezentácie, nakoľko čo sa týka výstav napríklad v Nitre alebo v nejakých iných tých mestách, čo sa týka tých interiérových výstav, tak je to také dosť neosobné, toto je to také domácke osobné, je tu aj pohostenie a taký blízky kontakt vlastne so zákazníkmi. Veľmi dobré, ako spokojní sme. Čo vás tu tak najviac zaujalo? Novinky, ohľadom aj týchto garníž, a japonské steny. Celkové vaše dojmy sú aké? Veľmi dobré. Známestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Pre 61-ročného vodiča kamiónu z Litvy sa tranzit Slovenskom stal osudným. Počas povinnej prestávky pri bývalom hraničnom priechode medzi Trstenou a Chyžným Litovčan náhle skolaboval. Lekár príčinu smrti nezistil, nariadil súdnu pitvu. Tá potvrdila zlyhanie už predtým chorého srdca. Povinnú prestávku trávil údajne spolu s ďalšími vodičmi. Mali popíjať. Divokej Bill a polemik. V skutku kombinácia, ktorú by ste za normálnych okolností v zmysle žánrovosti nečakali. Ich spoločné turné však naznačilo, že hudba nepozná škatulky. Davy fanúšikov hruštine to len potvrdili. Hruštinská klasika to je jednoducho kapela Polemik. Tá vystúpila uplynulú sobotu v miestnom kultúrnom dome po x-ty krát. Z tohto pohľadu išlo o niekoľkokrát poznanú reprízu. Veľkým ťahákom však bola česká folkroková kapela Divokej Bill. Tak čo hovoríš na tú kombináciu Divokého Billa a Polemiku? Je to trošku roznorodejšie, oni hrajú viacej skávy, vy ste tak instrumentálne trošku náročnejší, ale melodickejší. Takže čo na to hovoríš ty na to spoločné turné? No když prišla nabídka první, tak sme mali trošičku z toho strach, čo presne tohle to sme si řekli. A teď hrajeme 10. koncert a myslím, že to splnilo očekávání, jsme nadšení, všechny koncerty v podstatě vyšly, partu mají dobrou, zažili jsme krásných 10 dní na Slovensku s nima, takže paráda. Vyšlo to nakonec ač atypický, tak si myslím, že super. Ako se vám o všeobecnosti hrává na Slovensku? Musím zase říct, perfektní, nadšení. Byly narvaný sály, lidi zpívali naše písničky, z čeho jsme byli překvapení, že to tady znali, protože jsme si mysleli, že nás tady znají míň. Ale z těch reakcí mám pocit, že prostě tady pár fanoušků máme, takže jsme z toho jako nadšení opravdu. Připravuje Divokej Bill do budoucnosti, to by mě zajímalo. Do budoucnosti připravujeme, na jaře připravujeme bestovku, kde bude asi 15 věcí, vybírají to naši fanoušci na stránkách, kde je taková anketa, hlasou tam, už je tam něco přes 3000 lidí, takže super, takže uvidíme 15 věcí. No. Jak to zatím podle vás vyzerá, jsou tam ty vaše srdcovky, jsou to okolnosti, ty, co vyberou ty fanoušikové? Jo, vypadá to tak, že z každý desky tam budou 3 písničky a zatím si myslím, že vybrali. No jak oni vybírají ty singly a ty největší hity, na který byly klipy, který vlastně asi nejvíc lidi znají. Takže to vypadá tak, podle mě, tak jak to má dopadnout, to dopadne. Všade sa hovorí o nejakej kríze, že tá kríza sa dotýka aj umenia. Čím si to vysvetlili, že tí ľudia nie sú toho podľa vás prežratí? Je také kopec tých akcií? To je presne. Je to hromada, z začátku to bolo takový zajímavý, proste teďka už to není tak nedostupný, festiáků je hromada prostě po celé republice, takže prostě jsou trošku přežratý, no. No a máte nějaké impulzy do budoucnosti připravené, že by okrem té bestovky vzpomínané, že byste experimentálně chtěli nějakým způsobem nakopávat těch fanoušiků? No my jsme chtěli nakopnout, samozřejmě vždycky vymýšlíme nějaký fóry, nějaký nový pecky, že jo, nějaký prostě zajímavosti pro ně, ale teďka jsme to vyhodnotili, takže začneme o trošičku méně hrát, protože jsme hrávali, byli časy, jsme hráli 150 koncertů do roka. Ale budete méně zarábať asi však. No, my budeme hrát méněkrát, ale za víc. Divokej Bill odohral poldruhá hodinovú show so znamenitým zvukom, keď sa jej 8-členný súbor predviedol výbornou zohratosťou. Za bicimi žiaril Marek Žežulka. Znalejší fanúšikovia ho poznajú z pôsobenia v českej legendárnej kapele Arakain. Set skladieb bol postavený z najväčších hitov. Na Polemiku to nebolo iné. Množstvo ľudí, výborný zvuk a skvelá nálada. Najväčšia kultúrna sala na Orave zažila skutočný sviatok. Vy, čo ste tam neboli, ľutujte. Raz, 2, 3, 4, Divokej Bill zdraví TV Oravia, jo? Divokej Bill zdraví TV Oravia.
Čaute. Čau. Decka. Ak ste sa tešili na večernú lyžovačku v centre mesta Dolný Kubín, musíte sa poobzerať po inom svahu. Po trojročnej pauze sa vlani na Kuzmínove opäť začalo lyžovať. Sezóna trvala 2 mesiace, domáci i cespolní lyžiari boli nadšení. Ekonomika však nepustí. Ísť do straty sa prevádzkovateľovi neoplatí. Už dlhšie sa stredisko snaží predať, no neúspešne. V tejto chvíli platí, že lyžiarske stredisko na Kuzmínove toho roku v prevádzke nebude. Naproti tomu minulý rok na posilnenie cestovného ruchu a na zvýšenie konkurencie schopnosti získala Kubínska hola nemalú finančnú dotáciu od štátu. Zaujímavú finančnú dotáciu chce spoločnosť použiť na dobudovanie vlastného strediska cestovného ruchu. Vďaka dotácii sa vytvoria tak aj nové pracovné miesta a turizmus na Kubínskej holi bude fungovať prakticky už po celý rok. Teraz tomu bolo tak, že prakticky sa jednalo len o zimnú lyžovačku. Po novom by to malo byť a tie financie by mali slúžiť na to, aby sa vytvorili podmienky pre celoročné využívanie Kubínskej hole. A tým vlastne aj tie pracovné miesta budú viac menej celoročné. Do začiatku nadchádzajúcej zimnej sezóny chce Ski Park vybudovať moderný zasnežovací systém a začať s prácami na výstavbe druhej sedačkovej lanovky. Už citlivejším miestom sú však ubytovacie kapacity, ktorých je akutný nedostatok. Priamo na Kubínskej holi je nejakých okolo 700, maximálne 700-800 postelí, v Dolnom Kubíne nejakých 400 postelí, to je všetko. Čiže tu nám treba jednoznačne a chceme investovať aj v rámci tohto projektu peniaze do ubytovacích kapacít. Pre televíziu Oravia, Janka Graňáková. To už bola na dnes odo mňa posledná správa. Teším sa na vás opäť zajtra. Dovidenia.